Tak vôbec ďakujeme. nepotrebuje a potom ešte pre našich divákov Ďakujeme do veľmi celorodnej pekne. súťaže. No ale samozrejme to zdravé chudnutie by malo trvať nejaký ten čas. Možno ste pod stromčekom dostali nejaký kúsok oblečenia. Počas Vianoc ste pribrali, teraz vám to nie je dobré. Najradšej by ste to vrátili. A či sa to dá alebo nedá, o tom nám už porozpráva docent Branislav Friedrich. Dobré ráno vám želáme. Dobré ráno všetkým divákom. Máme tu takú právnu poradňu. Vy ste zvyknutí, že každý štvrtok sa venujeme veciam, ktoré máte možnosť poriešiť s pánom docentom aj na telefonickej linke, ale teraz najskôr rozhovor s nami. Takže čo, vieme nejakým spôsobom vrátiť tovar, ktorý nie je poškodený, nie je nosený len tak bez dôvodu späť do predajne? Áno, vieme. Je to možné, myslím na to aj zákon, myslím na to právo. Vždy je potrebné rozlíšiť, kde sme ten tovar kúpili, kde sme nadobudli tie veci. Či to boli tie klasické kamenné predajne, alebo či išlo o prípad tzv. Zásielkového alebo podomového predaja. V súčasnosti je to asi najbežnejšia tá internetová forma, či som teda ten tovar kúpil cez internet. Tam sa totiž tie pravidlá veľmi odlišujú. Pokiaľ sa týka tých kamenných predajní, tých klasických predajní, tam ten tovar je možné vrátiť, pokiaľ nemá vady, pokiaľ nie je poškodený, len vtedy, ak ten predávajúci dal tzv. Verejný prísľub. Čo to znamená? To je právny pojem, ale čo to znamená? Nie je to nič ťažké. Proste, ak verejne oznámil, povedzme vo svojich marketingových letákoch, v predajni, vo všeobecných obchodných podmienkach, že tovar je možné vrátiť za nejakých podmienok. Do akého času? Ak splním tie podmienky, je to možné vrátiť. Stanoví si to samotný predajca, pokiaľ je o kamenné predajne. Pokiaľ je o ten internet alebo podomový zásielkový predaj, je tam zákonná lehota 14 dní od prevzatia tovaru. Je zaujímavé, ak by ten tovar bol zasielaný v častiach alebo povedzme v nejakých dieloch, tak od prevzatia toho posledného dielu alebo časti toho tovaru. Aha. Dobre, musím ešte niečo splniť, aby som taký tovar mohla nejakým spôsobom vrátiť? Pokiaľ pôjde o tie kamenné predajne, ten predávajúci si môže stanoviť aj iné podmienky. Môže okrem lehoty uviesť, že potrebuje originálny obal, že výrobok nemôže byť rozbalený, že potrebuje etikety. Potom musím tieto podmienky splniť naozaj. Pokiaľ ide o ten internetový predaj, alebo podomový predaj, alebo zásielkový predaj, tam môžem odstúpiť od zmluvy a teda dôsledkom bude vrátenie toho tovaru v tých 14 dní, v tej 14-dňovej lehote aj bez udania dôvodu. Iné podmienky tam byť stanovené teda zákonom nemôžu. Kedy môžem dostať tovar za tovar a kedy za to, čo vrátim, dostanem späť peniaze? Pokiaľ pôjde o tie kamenné predajne, tie klasické predajne, tam opäť záleží od toho predávajúceho. On si stanoví, či je ochotný vymieňať ten tovar za iný tovar, či je možné si vybrať, ten zákazník môže vybrať, či dostane peniaze, či bude dávať kupóny, zľavy, nastaví si tú obchodnú politiku tak, ako mu to vyhovuje. Je dobre poradiť spotrebiteľom, aby sa opýtali pri kúpe toho tovaru, alebo predkúpe toho tovaru v tej kamennej predajni na to, aké sú vlastne tie podmienky, či vôbec je to možné. Lebo teda povedať, že žiadny zákon neupravuje možnosť vrátiť tovar v kamennej predajni, ak nie je poškodený. Je to naozaj na tom verejnom vyhlásení. Čiže treba tovar poškodiť a potom ho vrátiť. Tam už je reklamačné konanie, ale musí byť poškodený. Samozrejme nevinou toho zákazníka, ale predávajúca alebo pri preprave. To je úplne iná situácia. Poškodím tovar. Samozrejme. Pán docent, zatiaľ ďakujeme. My sa ešte dnes v Teleráne stretneme. Samozrejme, do toho času môžu televízni diváci komunikovať s vami prostredníctvom telefonickej linky, pretože zostávate s nami na poradni. Ďakujeme ale je to zatiaľ. taký adrenalín, nie? Že ideš do obchodu vrátiť a nevieš, podarí sa mi to, nepodarí sa mi to, budem sa hádať, využívať zákony. Ale predsa len, keby sme... Dobré ráno, dobrá všetkým divákom. Takže mám nárok vrátiť niečo, čo mi nie je dobré, nie je to nosené, nie je to vôbec poškodené. Zoberie mi to ten kamenný obchod, prípadne internetový obchod. Ako sme hovorili v predchádzajúcom stupe, naozaj potrebujeme rozlišovať, či to bude kamenný obchod alebo internetový zásielkový predaj alebo podomový predaj. Pokiaľ je o tie kamenné obchody, tak zoberie vtedy, keď sa k tomu zaviazal predtým, než som to kupoval. Vyhlásil, dal verejný prístup, že to zoberie, že to môžem vrátiť, tak áno. V tom internetovom predaji alebo tom podomovom zásielkovom tam vždy platí tá lehota 14 dní. Čo sme ešte nepovedali od prevzatia tovaru, čo sme ešte nepovedali, a to je zaujímavé, predajca má povinnosť informovať toho kupujúceho pri tom internetovom podomovom zásielkovom predaji o tom, že môže odstúpiť od že môže vrátiť ten tovar do 14 dní od prevzatia. Ak tak neurobí, tak platí, že ten tovar je možné vrátiť rok a 14 dní, do roka a 14 dní. Fakt? Je taká sankcia pre toho predávajúceho, aby informoval to spotrebiteľa. Ak nie je rok a 14 dní, áno, môžem to vrátiť. Pokiaľ ide o ten internet predaj. Naši diváci vám mali možnosť
možnosť telefonovať. Túto možnosť samozrejme využili a pýtali sa väčšinou na poškodený tovar. Takže ako poškodený a čím poškodený tovar môžem vrátiť? Áno, to je jedna z tých klasických situácií, kedy ten predávajúci sa snaží brániť tým, že tovar je poškodený, nemôžem ho prevziať, neprevezmem ho, nemôžete mi ho vrátiť, ale opäť hovorím o tom internetovom predaji alebo zásielkovom alebo podomovom. Nie je to tak, naozaj v tých 14 dňoch či rok až 14, ak tam tá informačná povinnosť nebola splnená, môžem odstúpiť od zmluvy a musí ten tovar prevziať, môžem ho vrátiť. Avšak samozrejme, ak došlo k nejakému zníženiu hodnoty, je poškodený, tak za to zodpovedám. Ten predávajúci potom môže odo mňa žiadať doplniť tú hodnotu, vyrovnať tú škodu, ale prevziať ho musí vždy, môžem ho vrátiť vždy určite, pokiaľ ide ten zásielkový. A stretávate sa aj s tým, že niekto to možno zneužíva, že schválne čosi ponosí, nejaký ten šumný svetrík, potom si povie, že už ho viac nebude potrebovať, predsa len kolegyne a kolegovia ho už videli na mne zo pár krát, tak vrátim ho a radšej zoberiem nejaký nový svetrík alebo zoberiem hotovosť. Áno, v tej advokátskej praxi, ale to skôr potom na strane tých predávajúcich a teda tých obchodníkov, ale tak ľudia niekedy zneužijú ten systém a snažia sa s ním nejako vybabrať obysom. Áno, bohužiaľ to býva tak, ale samozrejme to nie je legálny zákonný postup, takže to by som neodporúčal. V ktorých prípadoch nám predajca vráti peniaze a v akých prípadoch vymení tovar za tovar? Pokiaľ je tie kamenné obchody opäť, tak naozaj závisí od toho, čo vyhlásil. Ak sa zaviazal k tomu, že zákazník si môže vybrať, či vymení vec, vráti mu peniaze, alebo si vyberie nejaký kupón, zľavu, tak potom musí realizovať celý ten prísľub. Ak sa zaviazal k jednej činnosti, tak len túto činnosť prevziať tovar, alebo povedzme vrátiť peniaze. Pokiaľ ide o ten internet, zásielkový, podomový predaj, tam, ak odstúpim od tej zmluvy, tak sa mi vracajú vždy peniaze. Vždy sa mi vrátia peniaze. Samozrejme, za tieto peniaze potom môžem kúpiť nejaký iný tovar u toho obchodníka, ale vracajú sa mi peniaze. A čo ešte zaujímavé povedať, ten obchodník mi musí vrátiť nie len tú kúpnu cenu, ale musí mi vrátiť tie náklady, ktoré s tým boli spojené, napríklad poštovné, bálne alebo iné poplatky, ak tam boli spojené. Ja znášam len náklad toho zaslania toho tovaru späť. To poštovné na mojej strane. Ale to poštovné, keď som ten tovar prijímal, to mi takisto musí byť uhradené. Pán docent, ďakujeme za tieto užitočné rady. Tešíme sa na stretnutie. Veľmi zaujímavé témy budeme riešiť. Toto je ale ďalšia rubrika, pri ktorej sa pravidelne stretávame a stretávať aj budeme. Toto je totižto právna poradňa. Nazvime ju tak. Volá sa a často nevyrieši, a v tomto prípade to ale vyrieši pán docent Friedrich z advokátskej kancelárie Friedrich Pálko SRO. Dobré ráno vám prajeme. Dobré ráno, želáme. Dobré ráno. No a keďže máme zimu, a sneží poriadne vonku. Naválalo, ako sa hovorí. Niektorí sa pôjdu lyžovať. Presne tak. A teraz je otázka spojená s bezpečnosťou, s úrazami, s povinnosťami na zjazdovkách. Prvá vec. Kto je zodpovedný za veci dejúce sa na zjazdovke? Za úrazy, ktoré sa stanú na lyžiarskych tratiach, tak nazýva zjazdovky zákon. Môže byť zodpovedný aj samotný lyžiar, môže byť za to zodpovedný aj samotný prevádzkovateľ. Záleží od toho naozaj, čo sa stane, v akým vplyvom sa ten úraz na tej zjazdovej trati prihodí. Ak pôjde o to prevádzkovateľ má zákonom jasne stanovené povinnosti, ktoré musí dodržiavať. Tie povinnosti vyplývajú zo zákona, je to zákon o horskej službe. No a z tých povinností môžeme vybrať napríklad aj povinnosť zabezpečiť zjazdnosť a bezpečnosť prevádzkových tratí, lyžiarskych tratí, zjazdoviek. No a pokiaľ teda nezabezpečuje zjazdnosť a bezpečnosť a lyžiar lyžuje na vyznačených a viditeľne označených lyžiarskych tratiach, stane sa mu úraz vplyvom toho, že bezpečnosť, zjazdnosť nebola dodržaná, tak zodpovedá prevádzkovateľ za takýto úraz. Iné prípady by boli, keby nastal lyžiar s rážkou s iným lyžiarom, tam potom platí, že za úraz odpovedá ten, kto ho spôsobí. Čiže ja keď sa šmyknem napríklad na zjazdovke na lade, vyvrtnem si členok napríklad, tak za to môže prevádzkovateľ trate? Ide o tzv. Objektívnu zodpovednosť. V prípade, že by nastal spor, prevádzkovateľ neuzná, povie, že zabezpečil nejaká náhoda, bude sa vyhovárať, nasleduje súdne konanie, súdny spor o náhradu škody, tak sám by musel dokazovať, že zabezpečil, že urobil všetko preto naozaj, aby tá zjazdovka bola bezpečná, zjazdná. Ak to nedokáže, nezbaví sa tej zodpovednosti, im bude zodpovedať objektívne. Toto je veľmi zaujímavé, čiže dôkazné bremeno neleží na tom, kto kvázi tvrdí, že prevádzkovateľ je za to zodpovedný, ale naopak na prevádzkovateľovi, čiže prevádzkovateľ musí dokazovať, že urobil všetko preto, aby bolo všetko v poriadku. V prípade naozaj, že pôjde o ten úraz spôsobený na základe toho, že nedodržal povinnosti prevádzkovateľ, tak áno.
Dobre, takže my nemusíme potom nejak bezprostredne na mieste zbierať dôkazy, pýtať sa ľudí a fotiť si veci a tak ďalej? No asi to ani nie je možné v prípade, že ten lyžiar je zranený. To je pravda asi. Bolesťou zlomuje. Odfoťte ma, Veľa, nie. Ale možno dnes tie kamery a záznamy z tých kamier, hej, a selfie, tak to by mohlo veci pomôcť. Ale... Dobre, ďakujeme veľmi pekne zatiaľ. Často nevyrieši, každý druhý týždeň máme túto rubriku. Vy môžete pánovi docentovi telefonovať na telefónne číslo 026827. A 4/4 my sa s pánom docentom dnes ešte rozprávať budeme. Zatiaľ veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme pekne. A my máme na ďalšiu rubriku, dvojtýždňovú. Áno! No toto je preto, že tu zase čas nič nevyrieši, ale v tomto konkrétnom prípade ale bude riešiť pán docent, pretože my naozaj sa rozprávame o rôznych veciach, ktoré sú spojené práve so zimnými radovánkami na jednej strane, ale chceli by sme to rozšíriť možno aj o také tie bežné veci. Už sme hovorili o zjazdovkách. Tam veľkú mieru zodpovednosti nesie prevádzkovateľ zjazdoviek, keď lyžujeme za našu bezpečnosť. Zastáva bezpečnosť jazdu vôbec tých zjazdoviek, áno, určite. Určite za to, aby boli vyznačené lyžiarske trate správne, aby boli označený stupeň náročnosti. To všetko reguluje zákon o horskej službe, prikazuje prevádzkovateľovi dbať na tieto okolnosti a plnenie tých povinností. Ak lyžujem a sa niekde tak stratím, niekde mimo trochu a stane sa mi nejaký úraz? Mimo vyznačenej trate ten prevádzkovateľ už nezodpovedá na to riziko. To riziko potom nesie samotný lyžiar. Takže buď bude poistený, ale treba povedať, že naozaj väčšina poistiek kryje len úrazy, ktoré sa stali na lyžiarskych tratiach. Opäť treba si potom dobre prečítať tie poistné podmienky a nekryje teda rizika mimo lyžiarskych tratiach. To už je na naše vlastné. Určite veľmi dobre rozmyslieť. A vieme, ako to môže skončiť aj v prípade Schumachera, sme videli. Dobre, ako je to v prípade napríklad tých zásahov horskej služby? Prípadne viem, že teraz existuje niečo také ako pripoistenie sa. Áno. V prípade, že idem do vysokohorského terénu. Keď ale som na bezpečnej zjazdovke, tak... Existuje aj ďalšia zákonná povinnosť prevádzkovateľa a síce zabezpečiť naozaj prvú pomoc v prípade úrazu lyžiarovi, ak sa teda opäť úraz stal na tej vyznačenej označenej zjazdovke. A nie len prvú pomoc, ale zabezpečiť aj prepravu na miesto poskytnutia tej ďalšej nevyhnutnej zdravotnej starostlivosti, ak je to teda potrebné, ak ten úraz má takýto rozsah. To je takisto zákonná povinnosť. Je to nutné. Dobre, a ešte možno taká jedna modelová situácia. Poďme z hôr do mesta. Zamrznutý chodník, človek sa šmykne, zlomí si nohu. Koho je to vina? Tak tam treba naozaj rozlišiť, koho je ten chodník. Či ide o komunikáciu v správe mesta, obce, alebo už je to súkromný pozemok, za ktorý potom zodpovedá ten vlastník toho súkromného pozemku. Má sa postarať o to, ale aby chodník bol prechodný. Ak je to chodník prechodcov, je takto určený, je cielený, je to na verejnom priestranstve, nie je opletený, chodia tam ľudia, má sa postarať o tú bezpečnosť. Mňa zaujíma ešte tak posledná otázka, tiež iba taký malý nástroj, keď idem v aute na diaľnici a predo mňa je kamión a mal napríklad lat na streche a teraz mi to vrazí do skla, mi pukne sklo. Za kým mám ísť? No naháňať kamión nebudem asi? To je ten zodpovedný subjekt. V konečnom prípade v konečnom dôsledku má povinnosť zabezpečiť, aby to vozidlo neohrozovalo iných účastníkov cestnej premávky. Takže toto je ten klasický prípad. Najlepšie by bolo naozaj zistiť, kto je držiteľom toho motorového vozidla, takže aspoň to evidenčné číslo si poznačiť a potom lustráciou aj v spolupráci s políciou zistiť, kto je vlastníkom a zobrať ho na zodpovednosť. Odpovede na naše otázky nám poskytol pán docent Branislav Friedrich z advokátskej kancelárie Friedrich Paľko SRO. Inak pripomíname stále prakticky, je to stabilná rubrika každé 2 týždne. V rámci našej rubriky Často nevyrieši budeme riešiť rôzne veci za vás. Takže